ideme sa pozrieť do čajovej fabriky. Sri Lanka je veľmi populárna svojimi čajmi. Každý, kto z vás má doma čaje, tak je dosť pravdepodobné, že sú zo Sri Lanky. Práve prechádzame cez celkom živú dedinu. Veľa tuktukov je tu. A smrdí tu strašne nejaká rybacina. Tam sú policajti, križovatka. Fuj, strašne toto smrdí. Bezpečnosť pri práci im tu moc tiež nehovorí. Sú také špinavšie tie ulice. Toto je čisto neturistické miesto, to je vidieť. Že tu nie sú ani také reštaurácie pre Európanov. Nedbajú tu na ten zlat tých ulic. Také špinavé, no. Teraz ideme doprava. Ideme asi doprava. Ó, tady je to, OK. V tomto moste. Sa si nepríva. Sa nepríva. Aká rieka, neviem. Nepočul som. Padula. Odtiaľ sme včera prišli. Zastavili sme pri ceste, opäť sa ideme občerstvovať, tento raz kokosovým orechom. Toto je jeho tuk-tuk inak. Že či si nechcem dať kokosový orech. Majú tu červené banány, už ste videli červené banány? Tu sú ešte červenšie. Reštaurácia pre miestnych. Takto vyzerá reštaurácia pre miestnych. Tie pre západňarov, pre Európanov vyzerajú úplne inak. Veľmi chutnú vodu má. Veľmi. Takú sladkú strašne. Nachádzame sa pred čajovou faktory, čiže továrňou od roku 1930. Ceylon čaj sa to volá ceylonský čaj. Pozrite, tu je československá vlajka. Alebo česká, že by. Je tam aj čínska. A, okay. Presne o takomto som hovoril, že majú holé brucho aj chrbty. A táto slečna mi tu ide vysvetľovať o čajoch teraz. Mal by to trvať nejakých 20-30 minút. Skúsim vynájsť to teda povedať to najzaujímavejšie, vybrať to najzaujímavejšie. Teraz mi vysvetľovala, že tu vytvárajú z týchto rastlín nejaké 4 druhy čaje. Zlatý čaj, bielý čaj, ešte nejaké. Každé rôznymi spôsobami, ale to si nájdete v Wikipedii, ako sa to robí. Mňa to nejak moc nezaujímajú tieto rastliny. No, zaujímavé, že či mi ukážu niečo neočakávateľné, ale v zásade asi viem, čo mám očakávať. Tu je ďalšia sprievodkyňa. A je to zadarmo, tak asi budú čakať nejaké prepitné. No, tu už je tá továreň. Ja, že niektoré robia sušením bez strojov a ďalšie robia zase so strojmi. Zákaz kamier, no výborne. No cameras? Je? Tak. Môžem zobrať, ale totálna tma. Smrdí to tu čajom. Silno. Wow. Sú nejaké stroje. No, takže tu sa spracováva váš čajíček. Wow, je to ťažké rozumieť s tým prízvukom, no ale máte tu niekoľko strojov. Je tam dôležitý dosť tlak. Tuto robia najsilnejší čaj. S najväčšou, no aroma sa že vraj až tam robí. Ale pretože pod najväčším tlakom sa tu spracováva tento čaj, tak je najsilnejší, tu je potom nejaký slabší čaj. Tiež ten sa robí pod slabším tlakom. Aha, máte tu zo pár čajových listí, no, tak to vyzerajú. A potom sú tam, kde sú tie dva stroje, tu je tretí a štvrtý a tam sa že vraj nerobí pod žiadnym tlakom, čiže to je úplne slabúčky čaj. A tu sa súši na týchto. A že 20 minút, ja jen tam hovoril, že 20 minút 250 kg čaju a tuto 20 minút 20 kg čaju sa spracováva. A ona to rozpráva jak z učebnice, jak keby nehovorí to tak ľudsky, tak nemoj, jak strojovo, no. A sa to asi suší. Toto čo je za mašinu? 110 kg.
OK. Aha, takto sa odtiaľ dáva preč hlina, len ona to zapla a ma neupozornila. So all the tea is going down and the stems are collecting here. So these particles are up the plant, goes to the tea bags and for the low quality. Asi ďalšie stroje na spracovanie a na oddeľovanie od tých kvalitných a nekvalitných vecí, čo tam zostávajú, a toto je... Veľa mi toho rozpráva, ale to sa nedá zapamätať. Ale každý proces vytvára iný druh čaju. Z jedného listia vie napríklad niekoľko druhov čaju vytvoriť. Záleží od procesu, jak to spracuje. Robí tam čierny čaj, biely čaj, zlatý čaj, grey čaj a rôzne druhy čajov. No. A povedal, že si môžem nejaký kúpiť na záver, ak chcem. Čo ja nechcem, ale asi celé toto je o tom, aby som si nakoniec niečo kúpil. Takže budem sa musieť kúpiť čaj. A zlata je do tváre. Sympatická celkom. How often do you drink tea? That me? Yeah, you. Once a day, once a week, once a month? No, every day. Every day, how many times? Two times, yeah. And you married? Yeah. Okay. How many kids? Three kids? Wow, how old are you? I'm now 30. 30, okay. Ešte ten oný taxikár sa ma pýtal, že či mám brata a sestry, a ja že ne. A on že to je mi ľúto. Ako keby som mal nejaký handicap. Aha, tu už sme vo, kde sa predáva čaj. Teraz mi to ide si... Á, tam je zrkadlo, OK. Teraz mi to ide predvádzať. Pozerám, že baby si tu vybrali. Sympatické baby na tieto prednášky. No čo mi teraz prinesie? Tu si môžete napísať, aké benefity má zdravotné biely čaj. Prevencia voči rakovine. Biely čaj, antioxidant. Nízky krvný tlak a nižší cholesterol. Kľudne si to preložte. No, takže v podstate na všetko. Srdce, ochrana srdca, silnejšie kosti, antibakteriál a antivirál, healthy teeth and gums, čiže zdravšie zuby a gum je žuvačka. No, neviem. Zdravá pokožka, ďalšie zdravotné benefity. Máme výhľad na cestu, serpentína. Ceylon tea, symbol of quality. To sa aj rimuje však. Aha, takúto prednášku dostane. Ochutnávku? Wow, pozrite, ako ochutnávajú. A to zadarmo. Si vole, tak to si budem musieť niečo kúpiť. No, už sa to nese. Wow, jak veľa čajov. These are the 8 varieties teas. First you try with the sports from the white tea, golden tea and the green tea. These three collections are herbal tea without milk and sugar, you can taste. And these are lightest to strong black tea. OP, Vico, FBOP, so light flavor without milk and sugar also you can drink. It's a medium strong with milk or without milk. The last one only with milk and sugar. Ideme to skúšať, no ale... Nejak som nestihol, hovorí, on strašne rýchlo hovorí. A je to vrele, kámo. Jak to mám skúšať? A to mám celé vypiť a teda, alebo čo s ním potom to vylejú? Ja nerozumiem. Dajú tam ďalšiemu a ten, kto tam je takto lyžičkované, opláchne si ju. Ale aj keď si ju opláchne, to je také nehygienické. Tak vlastne ja tu pijem teraz čaj po niekom. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. OK. Nie je to zlé. Sú tu tie klasické naše čaje. Tento má úplne inú chuť ako tie prvé dva. A že vraj je to od najslabšieho po najsilnejšie. No však to ste asi počuli. Keby to nebolo také vrelé, asi by som to aj vieksoval. Však to nie je veľa tekutiny, nie? Ináč všimajte, ako mám špinavú šiltovku. Predčerom som si ju nehal oprať. A to z tých tuk-tukov. Fúr tuk-tukov, keď idete prášno, práši na vás, úplne špinavé. To je strašné.
This is light black tea with strawberry. Very nice. It's also light black tea with chocolate. Čokoláda, vôňa čokolády. Dobre to vôňa všetko. Ona mi to asi aj vysvetľovala tam, ako sa táto vôňa vytvára, a mi blbe sa to spýtať. Pineapple. English rose. Anglická rúža. Čo mi toto pripomína? Nejaký šampón. Vanilka. Naozaj to voní tak, jak to, čo je tam napísané. Frosty. Frosty afternoon, the fashion food. Mokré poobedie. Alebo zamračené, alebo... Pozri, koľko mi to tu dáva. Budem nafetovaný z toho. Lemon and lime with green tea. Lemon and lime. Nejak dosť trápas. Ona ak prichádzala, ja som práve zabudol jeden čaj. Že som sa napil z tohto a neumil som si lyžičku a odtiaľ to som oné. A vložil to tam a ona už tak pozrela čudne, akože nechcela to dať najavo, ale už som videl, že nie je dobré. Že to zase niekomu budú ponúkať. Ja chcem otestovať asi exnem tento najsilnejší čaj. Chcem vedieť, čo to so mňa urobí, keď už som tu. Možno nezaspím na najbližšie 2 dni. Poďme to vyexovať. Jak to mám zdvihnúť? Babi na mňa pozerajú, že pijem zo šálky. To sa asi nemá. Neviem, asi robím chybu. A smejú sa na mňa. To je asi nejaká šálka, z ktorej 30 ľudí predo mňou jedlo, teda pílo. A teraz ja s ním. Tak uvidíme, čo to sa mňou urobí, či má výstre. Koľko je hodín? Asi 4 hodiny po obede, no. Že schválne, že kedy zaspím. Dúfam, že to nezabudnem napísať do vlogu, kedy som zaspal. OK, we try this one. You want to try it with milk or normal? With milk. I never tried with milk, so I try with... With sugar or without? Sugar. You make it like you like it, okay? Okay. Už mi ide predávať. Ale parádne, v tak silnej vône, kámo, toto, nechápem, jak to robia. Ona mi to asi vysvetlila, ale... Preto sa nedá jej ten akcent a jak rýchlo rozpráva a... Nestíham a veľa vecí sú tam neznáme, tie slová to. Typek ide z roboty asi. U nás to nie je zvykom piť čaj s mliekom, ale vo veľa miestach na svete je. Napríklad Sri Lanka, India, aj Británii. Ja som povedal, nech mi urobí podľa svojej predstavy, ak má najradšej ona čaj. Takže pijeme čaj, ktorý má ona najradšej a ja pijem čaj s mliekom. No tak poďme na to. Čudná chuť. Niečo veľmi jemné, mliečne. A že keď to dopijem, tak mám prísť na pokladňu. Sa teším na pokladňu. Each one 3500. If you take two, you will get another one for free. You can choose same tea or different tea or flavor also. You can get mix. Okay. This tea? Aká je spokojná, že predala. Ja to nechcem. Niekomu to darujem. Ja to nepotrebujem. Hlavne zajtra, keď letím. Srilanské dievčatá, konečne takto zblízka si môžete pozrieť. Takto sa to tu zapisuje. Tu sa pripravuje. Oh, sorry, I didn't know. Dvere z tejto strany. Ja tu stojím a blokujem. Hello. Čiže toto máte obchod. Povedzte mi, ako často pijete čaj a či máte radi čaj. Bola taká trošku zamračená, ale nebola úplne že top veselá. Bola taká, a je to iba robota, ale keď som si kúpil, tak úplne taká pocit radosti. Má asi dobrú províziu a oni naozaj tu malo zarábajú. Denne tu zarábajú, koľko mi to hovoril? Možno tak 10? 10 eur? No. A keď som toto kúpil za 20 a dostanem z toho treba z províziu 5 eur, možno 10, čo kto vie, tak to je podľa mňa super pre ňu. A kde je náš taxikár? Ideme ho potešiť. Najprv ho vyspovedáme, že či som si vybral dobrý čaj. This good?
Yes. This one, I don't know if I choose good factory, you buy good quality. Okay, it's yours. Huh? Yeah, it's yours. I don't need. I travel. I buy it just because to make them happy. I don't need. You can take. Yeah, it's for you gift from me. Really? Okay. Yeah. Yeah. Yes. But I don't know if it's good taste. Yeah. She said this is her favorite taste, so I buy this one. Thank you. Yeah, you're welcome. Zase sme v Rušnom meste. Busy place. Yeah, busy city. Pozrite, tu sú autobusy. Ľudia tu behajú hore dole. A tam bola nejaká pekná, pekne oblečená baba. Tieto farebné pomalované autobusy, jo. To je typické pre Sri Lanku. Autobusová stanica. Zástavka, lepšie povedané. Je to tu také špinavšie, no. Také všelijaké. A už sme tesne pred západom slnka a vezme ma domov. Tak taxikár mi je vďačný. Trochu sme kecali. Dostal on pôdu od štátu zadarmo. Že si môže postaviť svoj dom, tak si stavia dom. Že je veľmi chudobný, lebo tento tuk-tuk si prenajíma každý deň. A stojí ho 950 bátov a že nemajú moc veľa peňazí. Toto nie je jeho pes, neviem odkiaľ je, ale je pekný. Už vrčí na mňa, nahnevaný. Hello. This your land? This one? No. Your house? My house. Oh, big. It's gonna be big. How many is there? Three? Four? Three. Wow. No, takže neviem, no. A že pri rieke, tam vzadu je rieka, hej. Toto je asi susedov. A že býva, možno mi ukáže jeho vlastný dom. No, uvidíme. So when did you start making this house and how long it's gonna take to make? In 3 years, 4 years. 3 years, 4 years? Yeah. I'm not rich more. And how long more? More, other 3 years. Yes. A lot of money cost or no? 50 lakh, no? Yeah. Lak znamená 100 tisíc, aha. Toto nejaké podložie asi. Many men working here. Yeah. What's this? Yeah. River here, yeah? Hello. Taký jednoduchší dom, no. Čiže toto postavili za 3 roky. Čo je toto? Neviem. Ak by si niekto od tohto momentu pozeral to video niekedy o 3-4 roky, tak možno tento človek vás aj ubytuje, pretože povedal, že tuto bude jedna izba, toto poschode. Horné poschode bude druhá izba a tretie urobí guest house, čiže hosťovskú izbu, ktorú si budete môcť prenajímať. Takže o také hovorí, že 3-4 roky to bude hotové, takže o 3-4 roky tu budete môcť bývať. Hello. Malá nie, ona, suseda, sa tu schováva za stopom. Aj sused si narastáva. Tata povedala, dobre som počul. Takže toto bude druhé poschodie a tu hore bude tretie. Zárovno cesty. Tomu psovi sa nepáči moja kamera. Tu majú fotbalové ihrisko. Celá veľké. Taká vyschnutá tráva dosť, no. No cricket. Premiesnili sme sa asi o 500 metrov. Pekné výhľady sú tu. Tam a hlavne aj z toho kopca tam majú dobré výhľady. Why you buy this one? Because they take care of me and... No, it's not buy, no problem. No problem. No worry. No problem. You can have tea, it's okay. But I think you can buy cheaper, yeah? I buy cheaper. So yeah, no problem. No, ide mi ukázať teraz jeho aktuálny dom, že ten je maličký dosť, preto si stáva tam ten veľký. Tieto strechy tu, no. Možno si vypijeme nejaké pivo. Alebo čaj. Ja. Whole family home. Yeah. Celá rodina je doma. Okay.
Okay. Hello. You have one or two rooms? Yeah, three rooms. Three rooms, okay. This is the welcome room, yeah, living room. Yeah, nice. Small house. Yeah. No big house. In my country, not many people live in houses, only apartment buildings, yeah. But it's small always. Yeah. Yeah, nice to meet you. Yeah. Hi, Martin. Hello, hello. How old? 10? 9. 10. Okay, okay. We are same age, 40. Yeah, nice to meet you. Yeah. Takže toto je jeho kartička. TripAdvisor, no. Ja vám toto musím pripomenúť, lebo to nevie zaostriť. Takže ho môžete kontaktovať, nech má radosť. A u vás povodí a to je sférová cena, podľa mňa. A keď ste na telke alebo tak, alebo skenujete tento jeho QR kód s mobilom, aj WhatsApp number to je, aj e-mail, všetko, tak vám vyskočí jeho profil na internete. Yeah, you have daughter and son, yeah? Daughter and son. Son, cricket player. Cricket player, okay, okay. Tak nemajú ani počítač, ani internet a zabudol si, oh, thank you, yeah, thank you, oh, I put here. I hope I don't get mess, make mess. Zabudol si v tuk-tuku mobil, malá ho chvíľu prinese. No, takže to je čudné, straviť detstvo bez počítača. Hello, hello, neighbor, sused. Takže tu majú 3 miestnosti a nemajú tu ani klímu. Tak to bola návšteva srilanskej rodiny v ich skromnom príbytku. Sú tu niektorí majú aj balkón, susedia. A toto je vlastne susedstvo, v ktorom žijú. Špagát na prádlo. Niekto tu má tuk-tuka takto odparkovaného na hrane. Nad niekoho ďalším dvorom. Tak. A tam je náš tuk-tuk. OK, takže tu máme, presne to som si myslel, to sú tehly. A toto stojí 100 rupí, jedna srilanských. So, your house, how many total? 1200, you 1200. Whole house, OK. Yeah. Čiže 1200 tehal potrebuje na celý dom. To nie je až také drahé, podľa mňa. To je koľko? Tuto mať, ja si to musím ešte prepočítať v hlave. Pomaly už, ale ideme na hotel. Ja si ešte musím niekde vybrať peniaze. Ho, pekné srilančanky. A rozmýšľam koľko, lebo na zajtra si chcem kúpiť letenku. Asi si vyberám ešte 90 eur. Respektíve trošku menej, uvidíme. Tam niekde na kompci sa mi zdá, že by som mal mať svoj hotel, ak som dobre zorientovaný. Ja sa teším aj na hotel, lebo som vyhúkaný, vytrasený a vydimený z tých výfukov v tomto tuk-tuku. Úplne celý som, podľa mňa všetko biele mám. Biele tričko je toto. Aj šiltovka, môžem dať všetko do práčky. Dúfam, že na hoteli je aspoň práčka. Ideme teraz zrejme nejakou takou mierne slamovou časťou. Sri Lanke. Tejto som podľa mňa ešte nešiel. Je toto také špinavšie opäť. Trochu Indie. India zase. Odpadky v rieke. Plagáty. Vizuálny smog. Billboardy. Taká škarečá časť mesta Kandy. Bol som v bankomate. Mal som dohodnutý, sme boli na 77 tisíc rupí za tých, neviem, 6 hodín alebo 5 hodín, čo sme jazdili. Dal som mu 10 tisíc a je veľmi šťastný. A ináč, tuto vidíte veľmi rušné ulice a tie si ukážeme v ďalšom vlogu, na to sa viac dosť teším. Sme doma, januára, a rovno si aj objednám ten parádny kebab zo včera, čo som mal. OK. Nice to meet you, my friend. Thank you very much, I appreciate it. Next time. I hope I see you next time. Next time. Yeah, maybe tomorrow, if I need tuk-tuk, or car to airport.
I let you know. OK, thank you. Bye-bye. A sme hore, teda sme na hoteli, ideme hore. Konečne doma na izbe, dokonca tu má aj laundry service, čo je super, takže si dám veci dokopy a mi to stihnú zajtra vyprať do 10, že mi to donesú. A čo by som dodal na záver? Ešte som sa s ním rozprával ohľadom toho prezidenta, lebo to nás zastihlo, tuším aj v televíznych novinách pred pár rokmi. Jak tam mu nabehli Srilančania tom prezidentovi na vilu, sa tam kúpali v bazéne a naháňali ho a tak. Ja, že čo to bolo, prečo to bolo? A že bolo to kvôli COVID, lebo boli lockdowny a ľudia začali krachovať, že nemali peniaze. Všetko išlo niekoľkonásobne hore a nemali z čoho žiť, čo stále prakticky nemajú moc z čoho žiť. A preto vyšli do ulic. Takže Sri Lankáni sa nebáli a išli do ulic. My Slováci, my Európania sme maximálne protestovali. Oni rovno nabehli prezidentovi do vily. Takže neviem, čo je, nechcem hovoriť, čo je správne, ja asi aj viem, čo je správne, že keby som si mal vybrať, či prezidentovi alebo tým zodpovedným nabehnem do vily, alebo to, že iba idem si zakričať na ulicu, tak viem, čo je asi správne, ale to nechám už na vás. No a odo mňa je to všetko. Ešte nejaké ponaučenie, tak aké sme si zobrali z dnešného dňa ponaučenie, minimálne také, že neberte si biele šiltovky ani biele oblečenie do dlhých cest na tuktuku, kde fúr vyfúky z autobusov, oných nakladiakov do vás fúkajú úplne. Videl som, jak tá špina na mňa ide. A pozrite, šiltovka, pred dvoma dňami prvýkrát prána, maldivská šiltovka, špinavá jak hovado. To nevadí, tá špina je v goli tuktuku. Aha, 2 dní ju mám, 2 dní. Ale už je prakticky aj zničená tvárovo po prvom práni. $10 šiltovka z Maldivou. Čo to má znamenať, prečo je taká zničená? No nič, odo mňa je to všetko. Zajtra bude divoký vlog, asi aj posledný vlog zo Sri Lanky. Pozrieme sa do tých ulíc, ktoré sú naozaj divoké a mňa láka tá divokosť. Takže my sa vidíme na budúce, majte sa. Čaute.